Ahojte kryptonačenci, dnes máme 11. februára 2025 a vítam vás pri najnovších správach zo sveta kryptomien. Trhy sa hýbu, prechádza a čakajú nové regulácie. A to nie je všetko. Spustili nový blockchain a lámu rekordy. Kryptotrhy v červených číslach. Za posledné dni sme videli pokles trhov o 7,5%, pričom celková hodnota kryptomien klesla na 3,4 biliónov amerických dolárov. Stratilo až 11%, je zatiaľ čo len 1,1%. Tento rozdiel spôsobil, že pomer ETH na BTC je na najnižšej úrovni od roku 2020. USA chystajú reguláciu stablecoinov. Administratíva Donalda Trumpa oznámila, že plánuje regulovať. Veľké stablecoiny nad 10 miliardami amerických dolárov budú pod federálnym dohľadom, menšie stablecoiny budú regulované na štátnej úrovni a hovorí sa aj o vytvorení kryptomenovej rezervy. Etherea. Väčšie bloky, viac transakcií, validátori schválili soft fork, ktorý zvyšuje gas limit z 30 na 36 miliónov. Berachain. Nový blockchain. Možno ste zachytili nový hype okolo Berachainu. Ide o EVM kompatibilnú L1 sieť, ktorá zavádza nový konsenzus. Reálne aktíva na blockchaine lámu rekordy, zaznamenali historické maximum 17,2 miliardy amerických dolárov. Spoločnosť Ondo Finance dokonca oznámila vlastný blockchain na tokenizáciu reálnych aktív. Záver. Výzvy na akciu. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like, odoberajte kanál a zapnite notifikácie, aby vám neunikli ďalšie kryptonovinky. Sledujte ma aj na Instagrame a X, kde denne postujem aktuality zo sveta krypta. Vidíme sa pri ďalšom videu.